Predstav si, že si na smrteľnej posteli a koľko by si zaplatil za to, aby si sa z nej mohol vrátiť späť tam, kde si teraz. Čaute, ja som Maťo Ondruš a vítajte pri ďalšom videjku na kanáli Start It Up. A keď ste to ešte neurobili, tak tu na dole je také tlačítko a stlačte ho subscribe. A dneska vám poviem o človeku, ktorý praktizuje frázu v zdravom tele, zdravý duch. Má 28 rokov, žije v Bratislave, no pochádza z Prievidze a nikdy sa nevyhovára. Aspoň teda tak píše na svojom blogu. Jeho meno je Mišo Duchoň a je to napríklad CEO slovenského startupu Neseda. A tí, ktorí neviete, o čo ide, je to taká stolička, ktorá by vás mala naučiť sedieť. Napríklad neviem, či ja teraz dobre sedím. Ďalej sa Mišo venuje športu a neviem, či existuje nejaké akože lepšie slovo na, že je aktívne športu, ale Mišo sa venuje aktívne športu a dokonca si zapláva, aj keď je vonku, že minus 100, lebo je to ľadový medveď. Je spoluzakladateľom workoutového klubu Sova a precestoval vyše 50 krajín. Sám som asi produktívnejšieho človeka, ako je Mišo, nespoznal a poviem sa ho spýtať, aký je jeho návod na produktivitu. Ja to vnímam, že buď, že šport, alebo že taká produktivita. Takže ako, v akom pomere to je v svojom živote? Vieš čo, pre mňa je to určite prepojené. Ja si pamätám, ako mi raz jeden človek povedal, že sa mám rozhodnúť, či chcem byť zdravý alebo úspešný. A on povedal, že on chce byť oboje. A ja, že koľko zozaj, vieš, že prečo by si si mal vyberať? Čiže v podstate, že v zdravom tele zdravý duch sa úplne akože... V zdravom tele zdravý duch. Na čo je všetko to, čo robíš dobre? To je asi také hlbšie. Na to, aby si ty videl nejaký zmysel vo svojej práci, musíš dávať nejakú užitočnosť tým ľuďom okolo seba. Podľa mňa pocit naplnenia nedokážeš získať z niečoho sebeckého, čo robíš. Nesedu som vnímal tak, že hlavne cez Vlada Zlatoša najprv. A že tam ste boli, tam bol od začiatku on, a potom prizval vás, alebo že ako to bolo? Vieš čo, Nesedu založil taký otec myšlienky Vlado Zlatoš v roku 2015, keď rozmýšľal nad tým, ako celá táto naša degeneračná kultúra nás ničí, ako by mohla byť nejaká nová stolička nejakou odpoveďou. A on sa jedného dňa stretol s Mišom Trubánom, kedy sa nezáväzne rozprávali o tom, čo majú nové, a zistili, že presne toto je niečo, čo ich trápi oboch, a povedali si, že poďme do toho. A ja som sa pridal až neskôr, v roku 2017 som zrovna končil ako manažer v Novilnoskill, kde sme sa vlastne my dvaja zoznámili, v časoch, keď si ešte nevedel stojku. A postupne som sa zapracoval do celého podniku, až o niekoľko mesiacov na to sa zo mňa stal CEO. A všetkým odporúčam, v startupe sa stanete CEO rýchlejšie ako vo veľkom korporáte. Bože, ako to máte, že do budúcna? Veču, počkaj, ja vytiahnem kryštálovú guľu, sme na tom, aby mala senzory, aby dokázala vyslovene zbierať dáta o tom, ako sedíš v akých polohách, aby ťa to vedelo prosím aplikácie upozorniť. Prípadne, keď chceš na to, aby si zmenil svoje návyky. Hej. Hovorí sa, že čo nevieš merať, to nevieš manažovať. Budú iné typy Nesedy. To znamená, že XL verzia, detská verzia, rôzne farebné verzie, prémiová verzia, možno nejaká základná verzia pre ľudí, ktorí chcú úplne totálny nejaký najlacnejší model. Ale všetko sú to scenáre, a potom to celé pretína ešte taký tretí scenár, že doma, v zahraničí, prípadne nejaká Ázia, prípadne nejaké nové produkty. Keď som teda videl, že ste predstavili Nesedu a všetko, tak som si pozrel stránku a cena ma že dosť zaskočila. Ja akože študent si tú stoličku určite nekúpim, lebo proste pre mňa to je cenovo úplne, že je... Tam ide o to, že najprv vzniklo niečo, čo je strašne drahé, vzácne, a drahé na výrobu, a postupne tie náklady išli dole. A my veríme, že podobným štýlom pôjde aj Neseda. Dúfame, že Neseda sa stane nejakým novým štandardom. Ja, ovládaš čísla, že koľko zákazníkov máte? Respektíve, že koľko ľudí si už kúpilo Nesedu? Jasne, ovládam. Momentálne sme na čísle niečo cez 150. Poďme teraz ale k Sove. Ako by si ju jednoducho opísal? Sovu. Sova je Slavia Outdoor Workout Academy. Čiže je to na Slavii, za ekonomickou univerzitou. Je to outdoor, cvičíme vonku, za každého počasia. Je to workout, čiže academy. Znamená, že sa snažíme ľudí vzdelávať a zlepšovať. A koľko ľudí teraz ako navštevuje SOV? Povedzme, že 60 členov, čo je pre nás úplne to, čo potrebujeme. My sme nikdy nechceli zakladať nejakú veľkú sieť fitiek. My sme chceli mať jednu SOVu, kde sa ľudia medzi sebou poznajú. Komunitu vytvárať. Je to komunita, ktorá spolu chodí aj na chaty. Ako vyzerá tvoj bežný deň? To možno
je také úplne že základné, ale možno je to akurát, že možno to povedať niečo ľuďom. Vieš čo, vstávam medzi 4 a 10. To je fakt, ja nemám bežný deň. A niekedy začínam tým, že si uvedomím, že posledné 4 dní som začínal moc skoro, tak si nenastavím budík a zobudím sa vtedy, keď to telo potrebuje. Ani modlový deň nie je, ale sú určité zásady. Málo kedy raňakujem, studená sprcha, veľa pohybu, robiť tie najdôležitejšie veci ako prvé. Mám rád také príslovie, ktoré hovorí, že keď ráno strátiš hodinu, celý deň ju potom naháňaš. Amen. Tešilo ma. Kámoši, toto bol Mišo Duchoň a ja veľmi ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Čeknite si Mišov blog a môj Instagram a YouTube. Vidíme sa pri ďalšom videjku a čaute.